Spoločnosť Raven akciová spoločnosť ponúka výrobu armokošov do pilot pre špeciálne zakladanie stavieb. Výhodou výroby na zváracích automatoch je predovšetkým neporovnateľne vyššia kvalita oproti štandardne používanej ručnej metóde viazania armokošov, významne vyššia tuhosť košov, ktorú odberatelia ocenia hlavne pri zakladaní košov do hlbokých vrtov, respektíve vibrovaní koša do vyliatého vrtu. Dokonalá presnosť tvaru, stabilita priemeru, rovnomernosť rozostupu tyčí a stúpania špirály zaručuje presné krytie betónu a stabilné vlastnosti pilot. Armokoše ponúkame v priemere 200 až 1500 mm a dĺžke až 16 metrov bez potreby stykovania. S doplnkovou ponukou stykovania priamo na mieste zakladania stavby máme za sebou realizácie s hĺbkou pilot až 36 metrov. Výroba armokoša prebieha s varovaním nekonečnej špirály priemeru 6 až 16 mm na nosné tyče do priemeru 32 mm s programovaným stúpaním. Mesačná výrobná kapacita zváracích automatov bez problémov zvládne obslúžiť potrebu najväčších stavebných projektov. Významnou referenciou je realizácia zakladania zrýchlenej cesty R1, pri ktorej sme dokázali pripraviť koše pre viac ako 10 vrtacích súprav súčasne pracujúcich na desiatkách stavebných objektov v úseku dlhom takmer 100 kilometrov. Z dôvodu efektívneho využitia dopravy armokošov a tak zníženia nákladov na realizáciu zakladania ponúkame možnosť umiestnenia zariadenia na výrobu armokošov priamo na stavenisku, respektíve do jeho tesnej blízkosti. Zvládnutý postup inštalácie mobilného pracoviska pre zváranie armokošov realizujeme na dohodnutom mieste do 3 pracovných dní.